Prebieha už 45 rokov a za ten čas vybudoval viac ako 5000 partnerstiev vo viac ako 58 krajinách sveta. Je najväčším festivalom svojho druhu v rámci Slovenskej republiky a navštívilo ho už viac ako milión návštevníkov. Reč je o Ecotop filme, ktorý si už po druhý raz našiel cestu aj do Martina. Tento medzinárodný filmový festival dokázal výnimočne spojiť na jednej platforme verejný, súkromný a tretí sektor v problematike trvalo udržateľného rozvoja. A stalo sa z neho jedno z najväčších a najnavštevovanejších podujatí. Film Envirofilm je environmentálny festival, ktorý má 45-ročnú tradíciu. Snažíme sa cez filmy a zaujímavý sprievodný program v podobe besied, diskusí, prednášok ľudí inšpirovať a vzdelávať k tomu, aby sa k životnému prostrediu správali šetrnejšie. Upútať pozornosť verejnosti na vážne otázky týkajúce sa práve životného prostredia sa pokúša formou vhodne vybraných filmov. V máji prebehol v Bratislave v Banskej Bystrici 5-dňový súťažný festival, po ňom sa ocenili vybrané filmy a následne na jeseň a na jar putujeme s týmito filmami po Slovensku, snažíme sa navštíviť čo najviac miest, pokryť celé Slovensko. Venujeme sa rôznym témam, či sú to odpady alebo klimatická zmena. A, tie, tie tematické presahy sú rôzne. Okrem zahraničných filmov sa v rámci festivalu premietajú aj slovenské. Inak to nebolo ani tohto roku. Filmy sa k nám dostávajú z celého sveta a z nich sa vyberú tie najlepšie. A, je tam niekoľko slovenských filmov, ale je tam zastúpenie naozaj celého sveta, či je to Rusko, USA, Ázia, Austrália. A to, čo tu máte dnes šancu vidieť, je aj takisto slovenský film Živá rieka, posledný z trilógie od Arola film a ostatné filmy sú väčšinou zo zahraničnej e, produkcie. Filmový festival je každoročne rozdelený na dve časti. Zatiaľ čo jedna je určená dospelému divákovi, druhá sa špeciálne zameriava na školopovinné deti. V každom meste je súčasťou festivalu Ecotophil Film aj Junior Festival, ktorý je určený žiakom základných a stredných škôl. Pre nich je pripravený takisto filmový program doplnený prednáškou. Čo sa týka žiakov, a tam sa nám darí naplniť kapacity. A vždy je, je, od škôl je vysoký záujem o tento festival, pretože sa venujeme témam, ktorým sa na školám nevenujú až tak často, alebo niekedy tak dopodrobná. A častokrát je to také ako doplnkové vzdelávanie pre tie školy, môžu následne spoločne o týchto témach diskutovať. A niekedy už o to majú žiaci určité povedomie, niekedy sú to pre nich nové veci a je určite dobré, aby sa o tom dozvedeli. Pretože žiaci a táto mladá generácia, oni sú tí, ktorí môžu niečo zmeniť vo svete alebo v životnom prostredí. Budúcnosť nášho sveta tak má doslova v rukách mladá generácia, ktorú však formujeme my. A zatiaľ, čo na školách a podobných podujatiach získava o životnom prostredí cené informácie, dobrým príkladom deťom musia byť za každým aj samotní rodičia. Častokrát sa pýtajú, u niektorých detí vidno, záleží to od toho, z akých rodín trebárs pochádzajú, ale častokrát vidno, že niekedy ich tomu rodičia doma vedú a častokrát si povedia, že možno toto je niečo, voči čomu som bol lahostajný. A tie deti určite by chceli chrániť prírodu a životné prostredie, živočích a rastliny. A my na to upozorňujeme a častokrát im dávame návody, ako by mohli chrániť to životné prostredie okolo nich.